Je čas na štvrtú symfóniu. V rámci série programujeme s Yetim. Symfónia 4 je zbierka opakovateľne použiteľných PHP komponentov. Symfónia je PHP framework pre webové projekty. Aby sme mohli vytvoriť novú Symfónia aplikáciu, najskôr sa uistíme, že používame PHP 7.1 alebo vyššiu verziu. PHP verzia. Používam verziu 7.2.2, tak to by bolo v poriadku. A musíme mať nainštalovaný Composer. Composer to je manažer závislosti pre PHP. A ten Composer musíme nainštalovať globálne. Tu máme postup pre Windows a aj pre Mac a Linux. Ja nevyužijem žiadny z týchto postupov. Ja využijem domáci pivovar Homebrew install Composer. Mám verziu 1.6.3. Máme v podstate dva základné spôsoby, ako vytvoriť nový projekt. Ak vytvoríme projekt pomocou website skeleton, ak ten projekt bude väčší, bude mať nainštalovaný viacej súborov, ale napriek tomu nebude prekvapujúco funkčný. Ten projekt sa vytvorí v priečinku, ktorý zadáme tu. Stiahnu sa do neho závislosti, vytvoria sa základné priečinky a súbory, ktoré sú potrebné na štart. Ukážeme si najskôr tento spôsob, ale ja budem používať iba Symfony/Skeleton. Composer, vytvor projekt. Symfony/website. Skeleton. A dám si vytvoriť priečinok Symfonko. Teraz tu máme presne napísané, čo treba robiť ďalej. Máme prejsť do priečinku s našim projektom. Takže dáme change directory Symfonko. Máme vykonať tento riadok, čím spustíme server. Prejdeme na túto adresu a uvidíme tam náš projekt. Teraz si možno pomyslíte, že sme urobili niečo zlé, keď nám to vyhadzuje chybu. Takto funguje website skeleton. Tu máme hľadiaci panel nástrojov. Nebola nájdená cesta pre požiadavku GET na ten základný adresár, na koreňový adresár. Ako som už povedal, ja dávam prednosť druhému spôsobu vytvorenia aplikácie pre Symfony. Nepoužijem website skeleton, ale iba skeleton. Takže zastavím ten server pomocou Ctrl-C, Command-R. Vrátim sa o priečinok vyššie, aby som mohol odstrániť ten priečinok s našim projektom. Znova nainštalujem náš Symfony projekt. Tento raz použijem iba skeleton. Tento Flex je dôležitý plugin. Neskôr si o tom povieme viacej. Opäť tu máme postup v časti čo ďalej. Tak presunieme sa do našeho priečinka. Vykonáme rovnaký príkaz ako predtým na spustenie servera. A pozrieme si našu aplikáciu na tejto adrese. A tento raz tu nemáme žiadnu chybu.
ale všimneme si, že tu nemáme ani ten ladiaci panel nástrojov. Je to minimalistická verzia. Môžeme povedať, že je to mikroframework. Škálovateľný mikroframework, ku ktorému budeme postupne pridávať to, čo potrebujeme. Máme tu napísané, že môžeme použiť aj lepší webový server a bežiaci webový server zastavujeme klasickou skratkou Ctrl-C. Server je zastavený. Nainštalujeme si teda ten lepší server. Dev znamená, že to bude iba vývojárska závislosť, nie produkčná. Tento raz server naštartujeme takto. Môžeme, nemusíme použiť PHP, bin/konzola a server bash. bin/konzola server bash. Server sme úspešne spustili. Opäť je to tá istá adresa. Stále je všetko v poriadku. Uložiť náš projekt s využitím služieb ako je GitHub, GitLab a Bitbucket je ľahké. Náš vytvorený Symfony projekt už má inicializovaný Git repozitár. Nemusíme použiť Git init, ale môžeme pridať všetko na stage, na javisko a commitnúť to. Za tým mkom, čo je skratka od message správa, píšeme v úvodzovkách tú správu. Otvoríme si nový tab. Najskôr sa musíme presunúť do nášho priečinka. Vidíme, že naozaj je tu repozitár, Git repozitár. Pozrieme si na status. Máme tu pripravený aj súbor s tým, čo má Git ignorovať. Pridáme teda všetko do stageu. Všetko to označuje tá bodka. No a pridáme prvý commit. A vidíme, že náš framework je ozaj minimalistický. Obsahuje iba 16 súborov. Keď nainštalujeme ďalšie balíčky, systém nazvaný Flex pridá ďalšie riadky do súboru .gitignore, ak je to potrebné. Flex je plugin pre Composer. Ako ten Flex pracuje? Flex je, ako už teda bolo povedané, plugin pre Composer, ktorý modifikuje, mení správanie príkazov require, update a remove. Keď inštalujeme alebo odstraňujeme závislosti v aplikácii, kde je Flex povolený, Symfony vykoná nejaké úlohy ešte predtým a aj potom, ako vykoná svoju prácu Composer. Ukážeme si to na nasledujúcom príklade. Najskôr sa presunieme do nášho projektu a potom zadáme tento príkaz. Ak sme to použili, tento príkaz v Symfony aplikácii, ktorá nepoužíva Flex, tak sa nám objaví chyba. Composer nám bude hlásiť, že mailer nie je platné meno. Môžeme si to aj ukázať. Presuniem sa o priečinok vyššie. No a zadám Composer. Požadujem mailer. A máme neplatný príkaz. Platný príkaz by bol jeden z týchto. Nestačí napísať mailer, treba dlhší zápis. Avšak, ak aplikácia má Symfony Flex nainštalovaný, tak tento príkaz skončí tým, že sa nainštaluje a povolí tento zväzok, čo je najlepší spôsob, ako integrovať Swift Mailer, čo je oficiálny mailer pre Symfony aplikácie. Keď je ten Symfony Flex nainštalovaný a použijete ten príkaz Composer Require, aplikácia naskôr odošle žiadosť na Symfony Flex server. To znamená, ešte predtým, ako sa pokúsi nainštalovať ten balíček s Composerom. Ak na tomto serveri nenájde žiadnu informáciu o tom balíčku, tak ten Flex server nič nevráti. Inštalácia balíčku prebieha postupom, ktorý je založený na samotnom Composeri. Ak sa tam nájde tá špeciálna informácia o tom balíčku, Flex vráti súbor nazvaný recept.
a aplikácia použije tento recept, aby zistila, ktorý balíček má nainštalovať a aké automatizované úlohy má vykonať po ukončení tej inštalácie. V tomto príklade, ktorý máme tu, Symfony Flex sa spýta na balíček Mailer na tom Symfony Flex serveri a zistí, že je to vlastne alias pre Swift Mailer Bundle a vráti recept. Flex sleduje všetky recepty a ukladá si ich do tohto súboru. Takto vyzerá recept, ktorý sa nachádza v JSON-ovskom súbore Manifest pre ten Swift Mailer Bundle. A vidíme, že je to alias pre Mailer, ale aj pre Mail. No, môžeme si pozrieť na ten Symfony Flex server. Sú dva typy receptov, ktoré tam nájdeme. A tie recepty sa nachádzajú v dvoch verejných repozitároch. Hlavný repozitár receptov, toto je zoznam kvalitných receptov udržiavaných balíčkov a Symfony Flex pozerá iba sem defaultne. A potom existuje aj repozitár receptov, ktoré vytvára komunita. No a ak chcete, aby Flex vyhľadávala aj v tomto repozitári, tak to musíte povoliť pomocou tohto riadku. Pozrieme si na ten repozitár. Prejdeme na stránku. Skúsime si nájsť ten mailer. Vidíme tu ten alias. A toto sa naozaj nainštaluje. Takže miesto Composer require mailer by sme mohli písať aj Composer a celý tento riadok. Sami uznáte, že require mailer je jednoduchšie. A vyššie sa po jeho použití vykonajú aj automatizované úlohy. Tu máme ten recept Manifest JSON, ktorý sme videli pred chvíľou. Týmto končím úvodnú lekciu do veľmi rýchleho frameworku menom Symfony 4. Môžeme si pozrieť ešte aj porovnávanie a vidíme, že naozaj Symfony 4 je na prvom mieste. Laravel je až na 14. mieste.